fantastic event, great day, great to see all the children here, great to see all the families, and I know I'm going to have two very tired children bringing them home tonight. I did a small run, I did the family run, so I didn't do the full run, but it looked pretty competitive out there. I'm kind of think I'm going to have to do a lot of training for next year to be ready for it, but I think it was really good. Bežalo sa mi v pohode, trošku som musela aj kráčať, ale v úvodnom kolečku, kde to bolo s tými rodinkami, tam bola skvelá atmosféra, detičky sa z toho tešili a to je asi to hlavné, že sa zabavíme a máme dobrú náladu. Myslím, že dnešná akcia bola úplne super, sa mi páčilo, že prišlo tak veľa detí, tak veľa rodín a tak veľa bezdcov. Bežalo som vynikajúco, som porazil celé SMT, to znamená, bol som rýchlejší ako Pali Varga a som vám to hovoril na tej dokrutke, že ho dám, tak to som veľmi rád. Prišiel ten moment, kedy po všetkej vašej námahe a vašich investovaných peniazoch vám prezradíme, kto sa v ktorej kategórii umiestnila v prvom mieste. Kategória Mini Woman, Zora Rybková. Alienware Aurora, Hanna Kryžmová. Alienware Andromeda, Andrea Rybková. Alienware Voyager, Andrej Koleda. Alienware Avenger, Ľubomír Capík. Hlavnú cenu sme sa rozhodli udeliť človeku, ktorému sa podarilo vyzbierať na túto akciu najviac peňazí. 18,65% je v sume 357 eur a podarilo sa ich vyzbierať Andrejovi Vinšovi.